poviem jedno konkrétne číslo. Jedno konkrétne číslo a nech si diváci zodpovedajú sami. Za posledných 10 rokov sa počet zamestnancov verejnej správy zvýšil zo 400 na 450 tisíc. Keby sa to vrátilo naspäť na tú úroveň z roku 2015, tak by sa ušetrili 3 miliardy eur ročne, čiže žiadna konsolidácia by nebola potrebná. A teraz nech si teda tie diváci zodpovedajú, prosím vás, odpoveď na otázku, či pocítili za posledných 10 rokov kvalitnejšie služby štátu o týchto 50 tisíc úradníkov viacej. Ja pochybujem. Ja veľmi pochybujem. Ciest, ako naplniť, zaplatať štátny rozpočet je viac. Ušetriť zbytočné výdaje je jedna z nich. Tu má Uhrík pravdu, ale je zrejmé, že to od niekoho kúkal. Lebo ak by sa tým hĺbšie zaoberal, tak by mu sedeli čísla. A nesedia. Je to len populisticky nafúknuté číslo. 3 miliardy. Poďme si to ukázať zlaté na tmavom. Ak je CCP, celková cena práce v štátnom sektore, v priemere na úrovni až 2500 eur, čo asi nie je, čo je v čistom približne 1425 eur, tak by nám ušetrilo takýchto uvoľnených 50 tisíc pracovných miest spolu za mesiac. Celková cena práce 2500 eur krát 50 tisíc zamestnancov sa rovná 125 miliónov eur mesačne. Čo je 125 miliónov eur mesačne krát 12 mesiacov 1,5 miliardy eur ročne. Teda polovica toho, čo vraví Uhrík. Takže prikrášlil to výrazne. Alebo do toho započítal aj ostatné náklady spojené s jedným vytvoreným pracovným miestom, čo by aj tak nebolo toľko. Ale nešpekulujme. Ja ti zasa na druhej strane pripravím moju predstavu o tom, koľko by sa dal ušetriť s efektívnením štátnej verejnej správy a čo je podstatné, je, že to pripravím aj s návrhom lacného a rýchleho riešenia, ako to dosiahnuť. Sleduj ma a dozvieš sa to. Chvíľu to potrvá, lebo to chcem pripraviť trochu lepšie. Chytrejším už aj tento obrázok napovie. Pre upútavku by to mohlo byť 3 až 4,5 miliardy ročne.